športovisko v areáli prvej základnej školy na Komenského ulici v Bardiove slúži predovšetkým žiakom školy. Využíva ho aj široká verejnosť. Avšak ide aj o vyhľadávané miesto neplnoletými osobami či vandalmi. Nepozvaní návštevníci zavítali do areálu školy aj v piatok večer po 22. hodine. Hliadku mestskej polície privolal učiteľ základnej školy Zoran Kolárovič. Piatok okolo 10. v noci som počul hluk, lebo bývam v škole, že niečo sa deje, tak som vyšiel von a zrazu počujem, že nám niekto asi sa snaží dostať do skokanského sektoru výškarského. Zavolal som na mestskú políciu, mestská polícia prišla. Mestská polícia preverila telefonické oznámenie, v ktorom oznamovateľ uviedol, že v areáli prvej základnej školy dochádza k rušeniu nočného kľudu. Hliadka preverila toto oznámenie v čase 22.10, ale na mieste nezistila žiadne osoby a v uvedenom čase už ani nedochádzalo k rušeniu nočného pokoja. Poškodenie majetku taktiež v uvedenom čase zistené nebolo. Vandalizmus sa nám tu šíri, opakuje niekoľkokrát. Sme našli fľaše od alkoholu na kamerových záznamoch, ktoré máme okolo školy. Videli sme, že sa nám tu po noci potulujú. Poviem to živli. Keďže celá situácia sa odohrala v piatok v noci, tak areál do skočiska bol dôkladne skontrolovaný až v pondelok ráno. Následne bolo zistené aj poškodenie majetku školy. Do dnešného dňa sme ani o tom informáciu nemali, že by tam došlo k poškodeniu takéhoto majetku. Ochrana búda do skočiska vyzerá v takom stave, akom je. Čiže škody sú vo svojej podstate ako sú. Príde technik, ja predpokladám, že niekde okolo 200-300 eur. To môže stať. Neznáme osoby po príchode hliadky na miesto utiekli dierou v plote. Pohyb osôb zachytila aj kamera umiestnená na budove školy. Ide o deti vo veku od 12 do 16 rokov. Mňa by veľmi zaujímalo, kde sú ich rodičia, či majú rodičia vedomosť, kde tieto deti sú. Žiaľ, ten kamerový záznam alebo ten tie kamerové systémy, ktoré máme, nedokážu rozpoznať tvár. Riaditeľ školy preto apeluje na verejnosť. Tu som chcel poprosiť a vyzvať tých ľudí, ak vidia, že sa niečo deje, že chodia nám tu nejaké živly, motajú sa po škole a robia tu hluk a vrieskajú a rozbijajú, aby kontaktovali oni mestskú políciu alebo kohokoľvek, kto by nám s tým mohol pomôcť a chrániť tento spoločný majetok.